Ahojte, zamysleli ste sa niekedy nad tým, že či je výhodnejšie si zobrať mobilný telefón od mobilného operátora, potom ho následne splácať v tých mesačných platbách za telefón, alebo si zobrať nejaký naozaj výhodný paušal a telefón si kúpiť úplne za plnú sumu alebo nejakým iným financovaním? Zamysleli ste sa nad tým, koľko mesačných predplatných platíte, alebo či nemíňate niekde nejaké peniaze úplne zbytočne, či neplatíte nejakú službu, ktorú vôbec nevyužívate? Aj o tomto bude dnešný diel podcastu Ondrej Talk. Moje meno je Ondrej Volker a ja vás vítam, či už ma sledujete na YouTubeovom kanáli Ondrej Talk alebo na hociakej podcastovej aplikácii vašej obľúbenej vo vašom telefóne. Začneme rovno tým telefónom. Ja som pred malou chvíľkou dal umelej inteligencii, aktuálne používam Gemini, spraviť hlboký výskum o tom, že či je naozaj výhodnejšie si zobrať napríklad nový iPhone, napríklad od Telekomu a potom ho platiť viac menej v tom paušáli za tú faktúru mesačne. Tam je nejaká dotácia, ak máte nejaký väčší paušál, alebo ak máte nejakú tú ďalšie služby od takéhoto veľkého operátora, alebo či je výhodnejšie si zaplatiť alebo teda spraviť paušál od nejakého výhodného operátora. Ja napríklad, ak môžem mať pre vás tip a vôbec to nie je sponzorované, tak používam operátora Radosť, platím 23 € mesačne a mám neobmedzený internet, neobmedzené volania a neobmedzené SMS-ky. Doma aj v zahraničí. V zahraničí je tam nejaké povolené čerpanie, to má ale každý operátor, aj keď to na prvú dobrú nekomunikuje. Platím 23 €, ako som povedal, je to neviazané. Mám to cez aplikáciu, mám tam zadanú kartu, samo sa to sťahuje, takže vôbec neriešim nejaký paušál, nechodí mi žiadna faktúra, iba mi príde SMS-ka, stiahli sme vám 23 €, ak neplatím nejaké parkovné, vtedy je to viac, alebo sa to sťahuje priebežne. No a vyšlo mi, že je to výhodnejšie od 200, 300, možno až niekedy 400 €, keď si ten telefón kúpite za svoje. Hej, že častokrát platíme mesačne veľmi drahý paušál a potom po niekoľkých rokoch si kúpime nový telefón, aby sme ho dostali zadarmo alebo ho splácali v nejakých malých sumách a potom platíme zase drahý paušál a mňa prekvapuje, ako veľmi veľa ľudí to naozaj robí. Ja som s tým sekol pred určitou dobou. Zmenil som myslenie, zmenil som spôsob, ako nad týmito vecami premýšľam a aj o tom bude tento diel podcastu, pretože ja premýšľam nad vecami za prvé v takej ako rovine, ja nechcem mať veľa vecí viazaných. Ja ideálne nechcem mať viazané nič. Tento paušál od Radosti je neviazaný, mne to strašne vyhovuje, pretože keby bola v akcii nejaká, alebo prišla by nejaká výhodnejšia ponuka od niekoho iného, tak môžem okamžite z mesiaca na mesiac prejsť na tú výhodnejšiu ponuku. Nemám rád žiadne balíčkovanie, nemám rád nejaké benefity. Teraz, ja neviem, nejaký operátor mi dá prístup na Netflix alebo čo. Čo mi z toho vyplýva je len tá vec, že ak sa mi stane, že počas toho platenia a viazanosti, kedy musím si platiť ten drahší paušál, lebo tam mám výhodné Netflix v cene, ale zistím, že na úplne inom predplatnom nejakej streamovacej služby, nejaký seriál alebo film, ktorý chcem pozerať, tak budem z toho iba smutný, alebo si budem musieť zaplatiť ešte niečo iné. Ak si to zaplatím po svojom, a to sa tiež k tomu dostaneme, že ako platím za tieto mesačné služby, tak môžem proste jednoducho zrušiť ten Netflix a zaplatiť si to, čo chcem pozerať. Pretože to tiež nie je viazané. Vy tým, že si dáte ten paušál od toho operátora, nie len, že vlastne ten čas tých peňazí tomu Netflixu, alebo teda inej službe, to je úplne jedno, ale tam je dôležité to, že vlastne ste viazaní ešte, aj to je také ako nevýhodné, že to nie je len to, že mesačne, ale niekoľko rokov mesačne. Čiže najbližšie si možno dáte do nejakého checklistu, že skontrolujte, koľko platíte za telefón, pretože ja som bol vo fáze životnej, kedy som platil dokonca trojcifernú sumu. Bolo to dosť nepríjemné, najmä keď som potom prišiel do nejakej európskej krajiny, bol som tam 3 dní a prišla mi SMS-ka, že ale už ste minuli povolené férové dáta, ktoré môžete míňať v rámci nekonečna v zahraničí a teraz vám budeme účtovať. A ja som sa na to pozeral, že to nemyslíte vážne, ja vám tu mesačne platím 100 €, 130, 150 a viac a vy nie ste schopní mi dať internet na týždeň alebo 10 dní, kedy som proste mimo Slovenska, lebo som málo prečerpal na dátach a tým pádom ako keby to nebolo fér, že lebo doma
miniem málo a potom od toho, koľko miniem doma, sa mi počíta to, koľko môžem minúť v zahraničí. Ale nikto do toho nezapočítal ten fakt, že najviac dát predsa miniem v kancelárii alebo doma, čo je drvá väčšina času, kedy internet používam a vtedy som na Wi-Fi, takže neminiem nič z toho dátového paušalu. Takže to je také ako trošku niečo také, čo sa ma dotýka. A od tej určitej fáze si dávam pozor, že čo platím, ako to platím a či to je viazané, či to nie je viazané. Takže vlastne jediné, čo vlastne naozaj si platím, čo je asi s veľkou pravdepodobnosťou viazané, ale neviem, lebo to platím teraz cez tretiu osobu, je tu doma. A to je internet, ten platíme asi 20 €. Mimochodom, domáci internet najlacnejší, pokiaľ vám ako keby by stačilo, čo v drvivej väčšine stačí, mať krabičku a k nej SIM kartu neobmedzenú, tak to je od 4, stojí to 16 € mesačne, viem to veľmi dobre, lebo som to zriaďoval mojej mamine veľmi nedávno a používa to dlho. Naozaj to stojí 16 € mesačne a je to neobmedzené. Môžete naozaj nadatovať veľmi veľa. Neviem, či by ste sa dostali cez nejaké Fairplay policy. To by ste museli naozaj veľa sťahovať. Akože verím tomu, že sa to dá. Nie je to pevná linka, nie je to optika, nie je to DSL-ko. Je to také akože rýchlostne niekde medzi. Samozrejme, ak máte možnosť optiky, tak to bez debaty siahnite po optike. Tá cena bude plus minus 20 € mesačne. Telku ako takú, akože nejaké televízne programy, si aktuálne neplatíme. Tiež sme to mali cez Orange, bolo to zase viazané a zase keď sme chceli, keď boli, ja neviem, nejaké majstrovstvá, alebo je olympiáda, alebo ja neviem, nedaj Bože sa namotáte na nejaký Ligu majstrov alebo niečo, tak musíte stále riešiť, že to je stále niekde inde a mňa to prestalo baviť. A to mám proste neviazané. Mám telku od operátora, alebo teda poskytovateľa televízie, ktorý sa volá Sweet TV. Tiež je to reklama zdarma, nikto ma za to neplatí, všetkých týchto operátorov a služby, ktoré vám menujem. Krása je v tom, že viete sa tam ako takými šikovnými skratkami a slúčkami, možno to prezradím niekde na kofičku, dostať na nejakú cenu okolo 6 € mesačne. Teraz je ešte taká vec, že teoreticky to by som asi nemal hovoriť, že môžete to ešte s niekým aj zdieľať. Stojí to teda 6 až 10, oficiálne 10, 11, 12 € mesačne, čo je stále nič oproti tomu, že keby ste platili takýto balík u svojho nejakého naozaj alebo teda poskytovateľa veľkého, typu práve ten Orange, čo sme mali, tak tam áno, síce ono to lákavo vyzerá, že máte od toho Orange a bude to stať iba a neviem koľko a prvé 3 mesiace zdarma a tak dáme, vyskúšame a potom zistíte, že platíte, ešte nie že vám to, ale nám to počas tých rokov, ktoré sme bývali v tom predchádzajúcom byte, tak nám ten poplatok zvýšili a ako bez nášho opýtania, že chceš, nechceš, zvyšujeme ti a ako sorry, ako som sa na to vtedy pozeral, to sa ma veľmi dotklo a to sa mi zase páči na tom Sweet TV, že to je vlastne, ja osobne nepotrebujem žiadny hardware, môžem si to nainštalovať priamo do telky, ak máte len trošku lepšiu nejakú Smart TV. My sme nedávno ešte poriešili aj Apple TV, takú tú krabičku, čo je úplne fantastická vec, strašne dobre sa to ovláda a môžete tam nainštalovať množstvo aplikácií, práve všetky tieto YouTube, Netflixy, HBO a všetky tieto záležitosti, aj dokonca nejaké hry. No a je tam samozrejme aj toto Sweet TV, môžem to pozerať na notebooku, môžem to pozerať v spálni, môžem to pozerať v obývačke, kdekoľvek, dokonca na cestách v zahraničí, ak máte dobré VPN-ko. Aj k tomu sa dostaneme, že ako hacknúť práve to pozeranie v zahraničí a akú VPN-ku si zaplatiť, aké sú moje skúsenosti, pretože viete dobre, že cestujem, prihriem si trošku polievočku na mojom kanáli Ondrej Volker na YouTube, je mnoho mojich cestovateľských videí, ak máte záujem, tak ja som pomerne aktívny cestovateľ a viem naozaj veľmi dobre povedať aj v takých krajinách ako je Čína, Tajvan, či vám pôjde tamto VPN, nepôjde a podobne. To je vlastne, čo sa týka tej televízie, tam je výhoda tá, že oproti tomu operátorovi, keby som chcel naozaj nejaký športový balík alebo nejaký iný balík, nejaký filmový, špeciálny alebo nedaj Bože nejaký balík, ja neviem,
neviem aký, tak nemusím nič doplácať, všetko je v cene, je to na viacerých zariadeniach, mám to v mobile, mám to v notebooku, mám to v telke, mám to so sebou, mám to na cestách a platím stále iba ten jeden paušál. Stojí to 12,90, dá sa to hacknúť viacerými spôsobmi. Povedal som, že iba na kofíčko, ale dobre, presvedčili ste ma. Poďme na to, dá sa to hacknúť. Ak ste zákazníkom alebo teda poistníkom jednej nemenovanej poisťovne zdravotnej, tak tam to máte v rámci benefitov za nejakú sumu smiešnú a potom kľudne si to dajte na tých 12,90 na to XL-ko a skúste to zrušiť. Ono vám to ponúkne nejakú lepšiu ponuku a bude sa to blížiť k tej sume, ktorú som vám povedal na mesiac. No, to máme telku. Vyriešili sme internet, vyriešili sme internet na doma, vyriešili sme telku, vyriešili sme aj internet v zahraničí. No a ešte taká jedna ako finta, viem si predstaviť, že keď niekto je naozaj možno v nejakej veľkej núdzi a potreboval by vyriešiť alebo teda zlúčiť ten mobilný paušál s tým internetovým na doma, tak viem si predstaviť, že by som nejakú dobu vedel fungovať aj tak, že vlastne si stále budem iba zdieľať na svoj počítač dáta z môjho mobilného telefónu. Nejakú dobu by som pravdepodobne takto prežil. Dá sa potom samozrejme vyriešiť aj možno nejaké zariadenie, kde dáte SIM kartu. To je už asi trošku také ako náročnejšie technicky. Ale všeličo sa dá. Poďme na ďalšie televízne služby. Nebudeme si klamať, asi každý z nás sleduje buď YouTube, Vojo, Netflix, čo tam máme, Apple TV+, nejaké HBO alebo Disney, alebo Joyplay a podobne. Čiže všetky, alebo teda väčšinu z týchto služieb platíme aj my. Začali sme to robiť takým spôsobom, že vždycky to máme rozdelené na nejaké obdobie. Zaplatíme si Netflix, teraz na mesiac, zrušíme to, ono to mesiac ešte pôjde. To znamená, že my mesiac pozeráme Netflix, pozrieme si všetko dobré, čo sa tam dá, dáme si do kalendára celá rodina, že dokedy ten Netflix máme, aby sme dopozerali tie veci, ktoré chceme. A potom môžeme nejakým, ak by nás bolo napríklad v domácnosti viac, zatiaľ sme len dvaja, teda traja, jeden nie je dospelý, ani ešte nemá svoje nejaké pripojenia na tieto sledovacie služby, alebo teda minimálne sám si to nepúšťa tak. Ale viem si predstaviť, že by vás bolo v domácnosti viac a môžete sa zase zhodnúť. Dobre, takže budúci mesiac teraz vyšiel nejaký seriál perfektný, tak ešte počkáme a keď nám skončí ten Netflix, tak zaplatíme si zase na mesiac tú službu a zase pozeráme všetko dobré, čo tam je a zase to vypozeráme a zase takto to krásne môžete striedať a vlastne neujde vám žiadny dobrý seriál, žiadne nič nemusíte banovať, že ježiš, ja si teraz platím v rámci svojho telefonického operátora a budem pozerať tam a kašlem na to a neviem čo, nemusíte byť z toho nervózny. Ja mám radšej takto, keď máte tú slobodu tej voľby, to je pre mňa dokonca ako keby aj finančne hodnotnejšie a bol by som ochotný dokonca aj viac za to platiť, aby som mal tú slobodu. Čiže nejako si to zhrňme, nemusíte si platiť mesačne všetky tieto video on demand služby, ale môžete si to krásne rozdeliť. Potom sú tu služby na počúvanie hudby. Veľmi veľa ľudí v mojom okolí a ja priznám sa, že tomu nerozumiem, aj keď chápem, že ste v nejakej platforme zamknutí a nejak vás to asi láka tam zostať, alebo ja neviem, čo máte tam svoje playlisty, ale veľmi veľa ľudí používa Spotify, aj si to platí. Pre mňa je to neuveriteľne drahá vec, ktorá má iba hudbu v sebe. O mnoho viac vám odporúčam niečo, čo sa volá YouTube Premium, kde získate jednak veľký benefit toho, že nemáte na žiadnom YouTube videu reklamy, čo je absolútne fantastické a ruka v ruke ide aj ten fakt, podľa mňa teda veľmi dôležitý, že tým tvorcom, ktorí žijú z tých reklám na tom YouTube, prispievate ešte viac, ako keby ste pozerali ich reklamy. Pretože vlastne to predplatné, ktoré platíte, tak časť z toho, ten Google, ktorý to prevádzkuje, alebo teda firma Alphabet, tie peniaze delí tým tvorcom podľa toho, koľko ľudí pozeralo ich videí a málo zaplatené YouTube Premium. Čo je absolútne fantastická a geniálna vec, pretože podporujete tú tvorbu na tom YouTube a myslím si, že to je pomerne dôležité, pretože tam sú nezávislí tvorcovia a dnes už aj rôzne naozaj veľmi dobré
investigatívy, ako si je napríklad náš kanál Chlapci slovenskí, čo si myslím, že má aj reálne prínos pre spoločnosť. A samozrejme ďalší tvorcovia, ktorí majú veľký prínos pre celú YouTube scénu a majú prínos, pretože sa zabávame na nich alebo nám vytvárajú iné emócie. No a práve málo ľudí vie, že v rámci tejto služby YouTube Premium dostávate aj hudobnú službu, ktorá je úplne že plnohodnotný ekvivalent k Spotify. Volá sa to YouTube Music a tam si viete dokonca, existuje nástroj, prosím kľudne, ak chcete, napíšte mi mail alebo správu, alebo sa choďte pozrieť na moje Ko-fi a tam dám návod na to, ako si svoje playlisty z Spotify viete preniesť na YouTube Music. Naozaj dá sa to, takže dneska už nemôže byť tá výhovorka. Som tam zamknutý v tej platforme, lebo tam mám vytvorené playlisty a proste je to pre mňa takýmto spôsobom výhodné. Viete naozaj tú hudbu počúvať na tom YouTube Music. Je to samostatná aplikácia, je pekná, milá, prispôsobená na používanie a dobrá podľa mňa. No a potom ešte na tom v rámci toho YouTube Premium dostávate aj nejaký prémiový obsah na YouTube, sú tam nejaké filmy, seriály a tak ďalej, čiže je to zase plnohodnotná platforma sledovacia, teda ten video on demand obsah. Potom možno niektorí z vás si predplácajú nejaké slovenské médiá, nejaký prístup k nejakým informáciám, nejakým novinám, možno podporujete nejakých svojich obľúbených tvorcov, podcasterov, youtuberov a iných influencerov, čiže tam si treba tiež spraviť nejakú revíziu, ak si chcete spraviť teda revíziu nákladov, že čo vám odchádza teda z účtu, určite základ je výpis z účtu, teda ak si chcete spraviť revíziu v nákladoch a pozrieť si, toto sa mi oplatí, toto nie, toto platím preto a pre hento. Nechcem nikoho odhovárať od toho, aby platili nejakým tvorcom alebo novinám. Ja s tým mám trošku s novinami problém, pretože mám pocit, že Slovensko je špeciálna krajina, kde je ako keby drvivá väčšina takého normálneho spravodajstva pod nejakým paywallom a všetky tie informácie z tej dezinfo scény sú vlastne potom voľne šíriteľné a bežný človek, ktorý možno na to nemá vo svojom rozpočte peniaze, tak je odkazaný na tie informácie zdarma, ktoré potom možno sa je dobre zase zamyslieť, že vďaka akým peniazom oni sú financovaní a takí veľkí a takí populárni, lebo to niečo stojí a niekto to musel zaplatiť a keď to teda neboli tí počúvatelia, tak kto to je? Nechcem tu ťahať nejakú politiku vôbec, ani sa nad tým hlbšie zamýšľať, iba som chcel vyslať túto jednu otázku možno na nejaké zamyslenie. A možno je to vlastne viac menej apel k smerom k tým tvorcom toho obsahu za tým paywallom, za tými platobnými, za tými proste bránami platenými, že či by nebolo dobré možno nejaký všeobecne prospešný obsah a mať nejakú sekciu na svojich stránkach, ktorá je bez tejto platby, pretože potom možno tá naša spoločnosť je niekde nejakým spôsobom vykročená a asi nám z toho všetkým nie je úplne najlepšie. Teda neviem, ale nechajme to, prejdeme k takej všeobecnej téme a myšlienke toho, že ak by ste si chceli spraviť proste svoju analýzu nákladov a výnosov, pretože mnohé životné okamihy proste vyžadujú, aby sme si toto spravili. Ja som tým prešiel niekoľkokrát. Ak si myslíte, že ste jediný, kto mal alebo bude mať finančné problémy alebo existenčné, tak nie, ja som to mal niekoľkokrát. Viem veľmi dobre, ako je to žiť z pár eur. Vtedy mi vždy pomohla proste excelovská tabuľka, alebo teda dneska už zdarma Google Sheets v rámci Google dokumentov. Vytvorte si Google alebo teda Gmailovú adresu a dostanete obrovský balík služieb, ako je v úvodzovkách Excel a v úvodzovkách Word, ktorý funguje na platforme Google Workspace. Takže viete to mať úplne zdarma k svojmu Gmailu a nepotrebujete platiť žiadne drahé takéto nástroje. Čiže tam si spravte tabuľku, toto sú moje, proste potrebujete si spísať svoje náklady, aby ste vedeli, na čom ste, pretože vám to musí nejakým spôsobom výjsť. Ako môj šéf kedysi hovoril, Ondrej, nesmieš nechať náklady, aby ťa predbehli. Ty musíš stále sledovať, to je samozrejme biznisové také ako
príslovie alebo taká rada a ty musíš stále sledovať, aké sú tvoje náklady a náklady ťa nikdy nesmú predbehnúť. To znamená, že musíš stále ako keby sa zakrývať tou perínou, ktorú máš a dávať na to veľký pozor. Čiže každý mesiac by ste si mali spraviť, alebo teda možno častejšie, možno menej často, záleží v akej dostatočne komfortnej situácii životnej ste, si spraviť svoju revíziu svojich nákladov, proste vyrobiť si svoje príjmy, tuto v jednej tabuľke, tuto svoje náklady a to, čo vám tam jednoducho nevojde, budete musieť škrtať. Takže poviete si, už budete mať dôvod to urobiť, jednoducho nevošlo mi to do nákladov, musím to dať preč. No a z toho, čo vám zostane, dajte si tam práve takéto ako fixné náklady, možno práve o ktorých sa rozprávame, že ktoré neviete ako keby zmeniť ich výšku mesačnú, že každý z nás musí mať pravdepodobne nejaké telefónne číslo, aby sa mu minimálne vedeli dovolať. Aj keď nemáme prácu, tak nejaký potenciálny zamestnávateľ. No a potom už sa na to nabalujú tie balíčky podľa toho, ako si veľmi chceme užívať život. Spíšte si tieto mesačné náklady, ktoré teda sú fixné. Možno je to práve ten internet, ja neviem, telka, samozrejme nájom a energie a tak ďalej. No a potom si nechajte taký priestor na variabilné náklady, ktoré sú možno práve nejaké potraviny, jedlo a tak ďalej, nejaká kultúra a nejaké hobby a koníčky, výlety a tak ďalej. Lebo je veľmi dobre vedieť takú jednu ako informáciu, ktorou som sa riadil v tých časoch tej krízy a to je, že aký máte denný rozpočet. Poviem príklad, máte príjem 1000 eur a vaše mesačné fixné náklady na nájom, energie, telefón a všetko, čo treba zaplatiť, sú 700 eur, tak vám zostáva 300 eur na jedlo a všetko ostatné. Tým pádom je to veľmi jednoduché, lebo 300 deleno 30 je 10 eur a vy viete, že máte 10 eur na deň. Takže v rámci tejto myšlienky som potom vždy rozmýšľal, keď som sa ráno zobudil, alebo bol som v rámci dňa pri prvej príležitosti minúť peniaze niekde v obchode a povedal som si, mám 10 eur, musím nad tým rozmýšľať, či miniem tu 2, alebo tu 3, alebo tam 5 a tam 5, alebo tu 3 a tam 7, proste musím si to rozmyslieť, hej. Samozrejme to je veľmi extrémny príklad a neprajem nikomu a verím, že nikto z mojich sledovateľov alebo poslucháčov nežije z 10 eur na deň, ale chcel som vám to na takomto príklade vysvetliť, že ako nad tým ja premyšľam, pretože potom jednoducho viete, dobre, včera som minul 7 eur, takže dneska mám rozpočet 13, hej, napríklad, ušanoval som si. Čiže takýmto nejakým spôsobom finančne rozmýšľal som, keď som mal nejaké životné okamihy, kedy nad tým bolo treba intenzívne premýšľať. Potom môžeme niekedy spraviť samozrejme podcast o tom, ako svoje peniaze, nejaké prebytky zhodnocovať, kam investovať, aj keď teda neviem, že či ja som na to úplne ten najvhodnejší adept, aby vám radil, ale môžem vám povedať, ako ja nad tým rozmýšľam, prečo nie, veď to nie je nič tajné. A hlavne môžeme porozmýšľať nad tým, že ako si vytvárať nejakú hodnotu možno do budúcna na prípadné dôchodky a podobne. No som si tu ešte na záver možno spísal také, akože čo ja všetko mesačne platím, keď som nad tým rozmýšľal. Mimochodom, veľmi nedávno som zrušil predplatné balíka Adobe, to je vlastne ten kreatív balíček, som mal nejaký od Adobe, ak chcete to takto vysloviť, a to je práve Photoshop a tieto veci. A veľmi ma nahnevali. Tento balíček som totižto naozaj dlhé roky platil za 9 eur mesačne. Ten Photoshop nevyužívam na dennej báze, ale obdeň upravujem nejaké obrázky, fotky, pripravujem nejakú grafiku a tak ďalej. V Photoshope som ako vedel veľmi dobre pracovať a bolo veľmi ako keby bolestné prejsť na nejaký iný software, ale veľmi ma motivovalo, že bez môjho opýtania si zrazu Adobe začalo miesto 9 eur strhávať z mojej karty 15 eur mesačne. A ja si hovorím, moment, to sme sa kedy dohodli? No a samozrejme oni to oznámili cez e-mail, že budú teda od nejakého, nového roka alebo niečo také účtovať 15 eur miesto 9, čo mi prišlo ako také, akože celkom ako slušný nárast, hej. A povedal som si, že nie, ja nie som ochotný za to 15 eur platiť. Najmä preto, lebo vykúkajú rožky takých ako konkurenčných nástrojov. Jeden z nich sa volá Affinity od Canvy, pretože aj Canvu práve si platím.
na nejaké kreatívne grafiky a takéto veci. No a k tomu máte ten Affinity zdarma. Tak si hovorím OK, prečo nie? Aspoň budem donútený. A dokonca som to aj prvý som dal na môj thread, Ondrej Volker, príspevok, že dneškom končí u mňa Adobe, pretože som prešiel na Canvu. Zrušil som to predplatné a čo ma ešte viac extrémne ma vytočilo, že oni mi naúčtovali ako 68 € za to, že zruším to predplatné. Tak si predstavte, áno, počkajte, ešte predtým, než ma začnete súdiť. Ja im roky, 10, 8, 7, 5, niekoľko rokov im každý mesiac platím 9 €. A keď to chcem zrušiť, tak zaplatím poplatok 68. To je niečo, čo som nebol ochotný príliš horká pilulka na mňa, nedáva mi to žiadnu logiku. Ja viem, že to má ako keby svoje vysvetlenie, prečo to tak je, ja to akceptujem, nechápem, ale akceptujem. A nech oni zase akceptujú, že som to zrušil a že som ten poplatok nezaplatil, pretože som si na Revolute zrušil, alebo teda zablokoval platby od Adobe. Proste nie. Nech ma kľudne súdia, alebo čo za tých 68 € nezaplatím. Alebo ma to vytočilo. Keby ma vytočila iba jedna z tých vecí, asi by som sa nesprával takto ako keby veľmi prchko, ale vytočilo a ešte ma to ako dorazilo tým druhým. Tak som si povedal, že nie. A ja teda som to celé zrušil a používam to Affinity. Veľa ľudí mám tam 101 komentárov. Strašne veľa ľudí sa mi smialo, že sa vrátim k Adobe a budem ešte rád im platiť tých 15 €. A ja vám všetkým odkazujem, že som sa stotožnil s Affinity a je to super nástroj. Samozrejme, použil som veľa umelej inteligencie na to, aby som jej povedal, toto som naučený robiť v Photoshope takto, povedz mi, ako to urobím v Affinity. A ono mi to napísalo, dobre, vo Photoshope to bolo takto, v Affinity je to ešte jednoduchšie a urobí sa to priamo takto. Hovorím si, OK, veď to je super. A akože nič mi tam nechýba, všetko viem spraviť, je to skvelé. Zatiaľ teda klop. A platím si teda umelú inteligenciu. Počkajte, neplatím. ChatGPT som zrušil. Perplexity mám v rámci predplatného Revolutu, ktoré si platím, myslím, že ten Metal, alebo aký plán? Nie, iba Pro si platím, pardon. Z čoho benefitujem tiež, že tam je vlastne to VPN-ko, od ktorom sme sa bavili. Môj partnerom kedysi na mojom cestovateľskom kanáli bol VPN-ko Surfshark, ktoré je mimochodom výborné. Myslím si, že Surfshark a VPN sú úplne že veľmi jednoduché, dobré aplikácie a istý čas som používal aj jedno, aj druhé, lebo ešte som mal aj Surfshark a už som mal vlastne VPN-ko z toho Revolutu v rámci toho predplatného toho Revolutu. A mohol som napríklad na Tajvane veľmi dobre porovnať, že ako to funguje. A funguje to približne rovnako. Čiže toto sú obidve dobré VPN-ka, služby, ktoré sa naozaj oplatí. Ak cestujete, si zaplatiť. A druhú umelú inteligenciu, aby som sa vrátil k téme, ktorú používam, je Gemini. A to vlastne mám ako keby v balíčku, ktorú mi platí firma, ktorej som zároveň aj majiteľ, pretože vlastne pracujem pre Velkomio. Mimochodom, ak by sme tu mali nejakých podnikateľov, ktorí nás počúvajú a zamýšľajú sa nad tým, ako optimalizovať svoje náklady, tak možno jedna z vecí je aj Velkomio. Je to nástroj na vytvorenie web stránky alebo už aj internetového obchodu, čo je strašne skvelé, že ušetríte podľa mňa kopec času aj peňazí za to, že nepotrebujete žiadneho špecialistu, pretože viete si to veľmi intuitívne jednoducho ovládať. Je to naozaj veľmi jednoduché na používanie. Viete si sami vytvoriť web stránku, nedá sa tam nič pokaziť, je to blbovzdorné a ten sprievodca alebo celý ten systém je postavený tak, aby vám nedovolil spraviť nejakú hlúposť, aby to nevyzeralo zle, na konci, aby ste s tým neboli nespokojní a tak ďalej. Čiže je veľká šanca, že spravíte z toho naozaj veľmi pekne a profesionálne vyzerajúcu web stránku alebo internetový obchod. Je to za férovú cenu a nie sú tam žiadne skryté poplatky. Týmto ukončujem moju vsúku o možno takém sponzorovi tohto podcastu, ktorým je teda velkomio.com. Ak máte chuť, tak choďte vyskúšať. Je to www.velcomio.com. Čiže ak platíte si teda nejakú z
tých služieb od Google, kde máte teda na svojej domene e-mail. Myslím, že sa to volá Google Workspace Business Standard. Ja mám. A platí sa to teda za používateľa. A je tam teda v tom aj tá umelá inteligencia od Gemini, čo je taký naozaj pomerne dosť silný benefit. Máte v tom s veľkou pravdepodobnosťou aj nejaký cloud, nejaké diskové úložisko, ktoré ale ja používam od Dropboxu, pretože som na to zvyknutý a veľmi dobre sa mi s tým robí. Bola to kedysi jedna z vecí, ktoré som sa chcel zbaviť. Nie je to úplne lacné, ale nenašiel som tak dobre fungujúcu náhradu. A práca s dátami je pre mňa dôležitá, pretože stratiť nejaké dôležité dáta je možno pre človeka, ktorý pracuje s dátami, ktoré nechcete proste, ak natočíte nejaké video a potom vám niekde stojí a prehadzujete ho z disku na disk a tak ďalej a nechcete oň prísť, pretože vás to veľmi zabolí, že ste nad tým trávili nejaký čas, kedy ste nad tým rozmýšľali a kedy ste to nakrúcali, možno ešte aj zeditovali a prišli ste o to. Viete, že už to tak nenatočíte, ako ste to natočili, keď ste proste o tom hovorili, tie myšlienky ste proste vypustili z hlavy a už je to proste tam. Platím ten Dropbox, nejaký ročný poplatok sa tam platí, nejaký celkom taký, akože myslím si, že okolo 150 €, nie som si úplne istý. Ale je to tak, no potrebujem to. Potom ešte, neviem, či chcete počuť ešte akým spôsobom pracujem so zálohou všetkých dát, pretože ukladám všetky videá, ktoré som kedy nahral, ale to je zase možno na nejakú špeciálnu samostatnú tému. Ak chcete, kľudne sa mi ozvíte, tak niekde to možno poviem. To bol ten Google Workspace. Potom si platím za Canvu, to som už povedal. Apple Cloud tiež platím ako správna ovečka appleovská, pretože potrebujem ten väčší úložný priestor. Rozmýšľam, koľko to je. Mám pocit, že to je 9 € za 2 terabajty a je to vlastne v rámci rodinného plánu. Ja sa ešte ozývam od editu tohto videa, pretože som nedopovedal jednu dôležitú vec ohľadom toho Apple. A tam je, že je strašne dôležité si nastaviť rodinu a rodinné zdieľanie, pretože vy potom viete všetky zakúpené aplikácie alebo väčšinu z nich, predplatné rôznych služieb, ako je napríklad aj to Apple TV+, alebo aj rôzne naozaj aplikácie, apky bežné, ja neviem, mali sme tam, predtým než som zrušil ten balík od toho Adobe, tak sme tam mali ten Adobe Lightroom do mobilu a rôzne aplikácie, ktoré viete používať jednoducho v rámci rodiny. Jeden to zaplatí a všetci to môžu používať. Platí to aj vlastne na to úložisko, potom je zdieľané a môžete tak ušetriť mesačne kopec peňazí za strašne veľa vecí a strašne veľa predplatných apiek a služieb, ktoré zaplatíte iba raz a potom ostatná rodina ich môže používať. Rovnako tak filmy a ja neviem, výpožičky seriálov, filmov a tak ďalej, čo ste si kúpili na Apple TV, tak vlastne ostatná rodina k tomu má prístup. Ak vám môžem poradiť, tak vlastne aj v rámci toho YouTube Premium vlastne vy viete pozvať do tej služby ľudí z vašej rodiny. To aj dokonca robím, pretože som dal mamine mojej prístup, vlastne samozrejme Janke. Segram mám taký pocit, že vlastne tiež majú YouTube Premium, takže pozerajú YouTube bez reklám. Platím si Revolut mesačné predplatné, ktoré je... A tam som ešte nedopovedal tie benefity, že prečo ten Revolut. Tam máte viacero vecí. Jedna z nich je, že máte zdarma Volt Plus, to je tá doručovacia služba na potraviny. Ak vám ale môžem poradiť, tak táto služba, nechcem teraz si pokaziť nejakú možnú budúcu spoluprácu, ale úprimne od srdiečka. Hej. Tam je veľký problém, podľa mňa taký, ktorý je netrhový a ktorý sa mi veľmi nepáči na tejto službe Volt, je, že vy máte iný cenník tých jedál. Vy keď prídete do reštaurácie a objednáte si, ja neviem, nejaké jedlo a stojí tam 10 €, zjete ho a zaplatíte 10 € a idete preč, alebo zaplatíte 10 €, zoberiete si ho na doma jesť a idete preč. A keď si ho objednáte cez Volt, tak nestojí 10 €, stojí, ja neviem, 12. Alebo to som ešte možno povedal ako slabú príražku, hej. A toto mi príde také, že vzhľadom na to, že sa tam z toho vypočítava ešte fíčko, poplatok, že platíte ešte nejaký poplatok k tomu dopravcovi a jedno s druhým,
tak mi to príde ako keby, že halo, že ako počkajte, tak normálne sa bavme na rovinu, že koľko stojí teda Volt, prečo ma klamete, že to stojí jedlo toľko a váš poplatok a poplatok za dopravu, pretože to nie je pravda. Ja chápem, kde to vzniklo to tak, že proste ten Volt si berie nejaký poplatok od tých reštaurácií, za to, že tam sú a oni, aby sa dostali na nejaké náklady, aby to bolo pre nich profitabilné, tak musia tie ceny na tom Volte zdvihnúť. Čiže vo finále, čo som chcel povedať, keď máte problém a potrebujete zraziť náklady, tak určite odporúčam, aby ste zavolali do reštaurácií, povedali, že toto a toto si chcem objednať a choďte si preto. A budete to mať možno vo niektorých situáciách o polovicu lacnejšie, ako keď si to objednáte cez Volt. Chcete ušetriť, ešte sa prejdete kardio, no dobre, na srdce, k telu svojmu a fyzičke, kondičke a tak ďalej, čiže za mňa ako určite. Štandardný Revolut je vlastne zdarma. Potom je tu nejaké plus, ktoré stojí 3,99 mesačne a ja mám prémium, pretože mám pocit, že mám neobmedzené množstvo transakcií, ako keby prevádzanie medzi menami, čo je pre mňa kľúčové. Cez víkend nemám tú drahšiu tarifu a ešte niečo, neviem čo presne, ale platí sa to teda 9,99 to stojí mesačne a čo sú tam teda ešte nejaké ďalšie benefity? Môžeme si ich kľudne aj povedať. Je tam ten Volt Plus, WordVPN, je tam Tinder nejaký prémiový, ja nepoužívam, takže neviem čo. Je tu nejaká Headspace aplikácia, ktorá nejak, neviem čo. Pizzart, Sleep Cycle, Perplexity je v tom, čo používam teda, čiže to už sú tri veci, ktoré používam. Potom ešte vlastne používam niekoľko takých ako nástrojov, ak máte chuť od nich niečo počuť, alebo vlastne mám vypísaný iba jeden. A ten sa volá Captions AI. Teraz nedávno som si zaplatil ešte jeden, ten sa volá Eleven Labs a to sú obidva sú AI nástroje. Tento Captions AI robí to, že vám titulkuje videá, najmä teda krátke videá, ktoré idú na sociálne siete ako je Instagram alebo TikTok a podobne. Ale otitulkuje aj video na šírku, to nie je problém. A vlastne urobí to za vás, zdetekuje jazyk, urobí titulky v jazyku, ktorom zase vy poviete. Eleven Labs robí to, že teda vlastne vie ako keby rozprávať, že vy napíšete text a ono vám to umelá inteligencia nahovorí pomerne pekne, musím naozaj povedať. Ja si myslím, že tu bude pomerne dosť otázok, čiže môžeme si dať ešte ako keby pokračovanie v tejto téme. Môžeme sa tak kľudne aj trošku viac biznisovo niekedy zamerať. Ja mám za sebou niekoľko biznisov a aktuálne ďalší, takže môžeme aj o biznise rozprávať. Mimochodom, jeden z ďalších dielov, ak môžem urobiť taký teaser, bude práve prečo sme založili tento startup, tento Welcomio. Je to už 4. alebo 5. rok, kedy to robíme a je to naozaj ako keby veľká vec za mňa. Je to globálna vec, môžeme sa porozprávať o tom kľudne otvorene, že ako tam fungujú náklady, výnosy a tak ďalej. No a chcel som vás teda vyzvať, aby ste mi kľudne napísali, ideálne teda do YouTubeových komentárov, nejaké otázky, ktoré vás zaujímajú. Môžete mi samozrejme písať aj napriamo, moja e-mailová adresa je ondrejvolker@gmail.com, Ondrej y miesto j a dvojité v Alker, ako Johnny Walker, ako na tej flaške nájdete napísané. A môžete mi napísať aj na Instagram, čiže aj tam to sledujem. Akékoľvek otázky, ktoré vás zaujímajú k nejakým nákladom, výnosom, ako fungovať, ako rozmýšľať, ako podnikať. Strašne veľa ľudí mi kedysi písalo, že ako keby mám 15 rokov, 14, 13, chcel by som podnikať, mám nápady, čo mám robiť, ako mám robiť. Ťažko mi je ako keby radiť v tejto hnusnej legislatíve, ktorú máme, ale ako ja si myslím, že všeobecná odpoveď je proste ako poproste niekoho strýka, ujate tu suseda, či vám to nefakturuje pri najhoršom, že chcete proste skúsiť proste niečo spraviť. Ja si myslím, že to nie je, ak to nie je teda úplne legálne, tak to nebude zase ani nelegálne, možno je to niekde medzi, že teda ste chceli vyskúšať Ježišmaria, no tak snáď to nebude nikto ako keby za toto niekoho trestať. To by bolo naozaj strašné, že niekto chce zaplatiť daň a mali by ho niekto za to ako keby trestať. Toto bol Ondrej Volker, počúvali ste podcast Ondrej Talk, ja vám veľmi pekne ďakujem za dopozeranie, dajte prosím odoberať, dajte like, dajte hodnotenie podcastu vo svojej obľúbenej
podcastovej aplikácii. No a ja sa budem tešiť na ďalší diel. Dal som tento podcast ako občasník, ale chcel by som zaviesť takú minimálne týždňovú frekvenciu. Uvidíme, ako to pôjde. Dajte mi feedback, či to je pre vás zaujímavé. Ak áno, tak budem určite pokračovať. Ahojte!